Ako zareaguješ, keď zrazu začne na teba druhý človek útočiť? Zostaneš ticho a budeš sa tváriť, že sa nič nedeje? Alebo pôjdeš rovno do protiútoku a budeš sa snažiť druhú osobu zničiť a položiť na lopatky? V tejto časti podcastu Komunikácia srdcom ti spolu s Miškou Ševčík ukážeme, čomu sa máš vyhnúť v komunikácii s náročnými ľuďmi a čo robiť miesto toho. Tak pokiaľ je to téma, ktorá ťa zaujíma, tak poďme na to. Možno to tiež poznáš, že nejaký rozhovor s nejakou osobou prebieha celkovo v pohode a v nejakom momente tá osoba začne útočiť, začne vyjadrovať možno tak skryté nejakú kritiku, začne možno aj priamo vyjadrovať nejaké narážky, útoky, ktoré ti nie sú príjemné. A my sme v takýchto chvíľach veľmi závislí od toho, aké reakcie máme naučené. A tie naučené reakcie sú väčšinou jedna z týchto dvoch. Tá prvá, ktorá bola mne veľmi blízka, bola tá, že som sa tvárila, že vlastne nič nepočujem, alebo že vlastne som sa to snažila v nejakej svojej hlave si tieto útoky, urážky, nekonštruktívnu kritiku zahovoriť, že ten človek vlastne to tak nemyslel, že možno ja som zle rozumela. Možno, že aj ma to trafilo, aj ma to ranilo, ale vlastne som nevedela, ako mám na to reagovať. A tak to najjednoduchšie riešenie bolo sa tváriť, že som vlastne nič nepočula, alebo že sa nič nestalo, alebo že vlastne je všetko úplne v poriadku. Aká bola tá tvoja naučená reakcia, Miška? Moja prírodzená bola, že keď som zacítila, že niekto si zo mňa robil srandu, alebo trošku na mňa zaútočil, tak som zaútočila násobnejšie viac, aby som kvázi ukázala tú svoju silu, že aha, na mňa sa proste nedá len tak. Ako keby som chcela zastrašiť toho druhého človeka. To bolo podľa mňa to moje naučené, pokiaľ som nesvetla niekoho, na ktorého som si už ako keby netrúfla, alebo som si uvedomila, že moja reakcia vlastne ešte znásobí ten protiútok. To sú pre mňa práve tí potom najnáročnejší ľudia. Keď už vlastne tá technika, ktorú som mala naučenú, ako keby nefungovala. Aby sme s Miškou spomenuli, že to je prirodzená reakcia, ale vlastne to nie je prirodzená reakcia. Je to naučená reakcia, ktorú sme sa naučili z našej rodiny, z nášho detstva a nesieme si ju aj do svojej budúcnosti. Napriek tomu, alebo do dospelosti, napriek tomu, že nám už neslúži. Takže veľmi často tie techniky, ktoré používali naši rodičia, sme si osvojili tiež. Alebo sa môže stať, že vlastne, neviem, tvoji rodičia sa nikdy neozvali. Boli tí, ktorí vždy boli ticho, keď sa diala nejaká neprávosť. A ty si povedal, alebo povedala, že takto to ty robiť nebudeš nikdy a preto spadneš do toho druhého spektra. Takže ja som bola taký ten typický people pleaser a som si to niesla celý svoj život, ale je to presne to naučená reakcia a my sa v tejto časti podcastu pozrieme na to, že to môže ísť aj inak. Pretože často my si neuvedomujeme, že tá sila nie je ani v protiútoku a ani v mlčaní a tvárení sa, že sa nič nedeje, napriek tomu, že nás niečo zasiahlo, napriek tomu, že cítime, že sa niečo v nás deje, ani v tom, že sa začneme obhajovať a hovoriť argumenty, prečo ten druhý človek sa mýli. Tá naša skutočná sila, ktorú máme, je v tom nadhľade, v tej našej reakcii, ktorá dokáže zastaviť druhú stranu, ohraničiť sa a zároveň neublížiť. Takže tá sila je v tom nenásilí, v tej nenásilnej reakcii na to, čo sa nás snaží zraniť. My sme naučení, že sme si mysleli, že tá sila je v tom, keď nebudem prilievať olej do ohňa, takže som ako keby ten nekonfliktný typ, preto som kvázi nad vecou a vlastne násilie vytváram na sebe. Ale to už nie je vidno, takže máme dojem, že aký sme silní, alebo ukážeme, že pozri sa, aký som silný, ja ťa dokážem zničiť. A už nerozmýšľame nad tým, že ako nás vlastne vníma to okolie, jak nás to vlastne oslabuje, pretože máme neskôr horšie podmienky na to, aby sme mali vplyv vôbec na tých ľudí okolo, alebo urobia pre nás niečo len zo strachu, čo vlastne tiež nevedie k tomu, čo by sme chceli. Takže vlastne naozaj skutočne o tú svoju silu sa oberáme, ale len preto, že nevedeli sme o tejto ceste, aspoň ja teda som absolútne netušila, nemala som sa kde naučiť, presne ak si povedala. My niečo vidíme a buď to zopakujeme, alebo si poviem a budem presne opačná. To bol môj prípad, hej. Ja som v žiadnom prípade nechcela byť submisívna a tak som začala byť tá agresívna, dajme tomu, ak sa to dá takto povedať. Páči sa mi, ak si to spomenula, že
Že presne, že my si myslíme, alebo sme vyrastali v tom dojme, že silu má ten, ktorý toho druhého človeka dokáže položiť na lopatky, zničiť. Alebo, vlastne ja som počúvala práve ako dieťa, z čoho asi veľmi pravdepodobne vznikla táto moja submisívna reakcia, že predsa múdrejší ustúpi. To znamená, niekto si do mňa kopne a ja vlastne nepoviem nič, neohradím sa, nič neukážem na sebe a sama sebe sa to snažím vyargumentovať, že predsa ja som tá múdrejšia, nebudem sa tu púšťať do konfrontácie. A napriek tomu, že vnútri to všetko bolí, aj ten kopanec bolel, teraz to hovorím tak v prenesenom zmysle, nemyslím fyzický kopanec, ale ten slovný kopanec. A tvárim sa, snažím sa si nahovoriť, že predsa ja som tá múdrejšia, ja som tá povznešenejšia, že tí menej múdri a menej povznesení, tí sú tí, ktorí prehrali a zároveň vlastne len preto, že nemám inú možnosť. A predtým, ako sa pozrieme na to, čo s tým, alebo čomu by sa najskôr mala vyhnúť, tak ja na svojich tréningoch veľmi rada práve napríklad v oblasti zdravotníctva, v oblasti komunikácie napríklad s pacientami a s pacientkami, tak kladiem túto otázku veľmi rada. Čo znamená pre teba náročný pacient? Alebo kto je pre teba náročný klientka? Pretože ste tu viacerí, ktorí nás počúvate, ktorí ste v úzkom kontakte s ľuďmi, ktorým predávate nejaký produkt alebo službu, alebo ste zamestnaní v službách a stretávate sa dennodenne s ľuďmi, ktorých možno považovať ako náročných. Takže aká je tvoja definícia náročného človeka? Pretože každý to máme tak trochu inak. Miška, aká je tvoja definícia náročného človeka? Kto je pre teba náročný človek? No tak kedysi to bolo práve tí ľudia, ktorých som vnímala z môjho pohľadu, že sú silnejší ako ja, ale v podstate to len znamenalo, že sme rovnako mali zle nastavené stratégie, ako sa cítiť silnejší. Takže takí ľudia, ktorí mi dávali podpasovky alebo sarkastické poznámky, ktoré boli vtipné, takže vlastne ešte sa iní ľudia smiali a ťažko sa mi na nich reagovalo. Alebo také nepríjemné poznámky, ktoré mali, alebo veľmi útočné, až také zhadzujúce, ponižujúce, nebodaj pred ostatnými, alebo ľudia, ktorí si vymýšľali veci a obviňovali ma z niečoho, čo nebola pravda z môjho pohľadu. Na to som bola extrémne citlivá. Takže v podstate ľudia, na ktorých som nevedela, ako na nich reagovať. Na týchto ľudí už viem veľmi dobre reagovať, takže už to pre mňa nie sú najnáročnejší ľudia a paradoxne najnáročnejší pre mňa bývajú tí, ktorí sa vlastne nevyjadria. A človek sa môže len domnievať, čo si asi myslia. A potom, keď raz už sa konečne vyjadria, alebo sa dokážem ich ja priviesť k tomu, aby vytvoriť nejaké prostredie, aby sa oni vyjadrili, tak potom už je to vlastne jednoduchšie. Hej. Ale vrajím, kedy si to bolo najviac tí ľudia, ktorých údery proste naozaj boleli. Teraz si skôr myslím, že to je pre mňa najnáročnejšie, tí, ktorí sa nevyjadrujú vôbec, ale vidím, že to násilie je vlastne niekde v nich vnútri, taký, čo povedia, alebo sa tvária, že všetko je v pohode, ale pritom to tak možno asi nie je. Ako to vnímaš ty, čo je pre teba ten náročný človek? Ja som sa tak vžila do toho, ako to hovoríš, lebo ja som podľa mňa bola takým náročným človekom kedysi. Že ja som presne bola tá, ktorá bola taká pasívne agresívna, taká skrytá, to násilie bolo skryté s tým, že som samozrejme obviňovala všetkých okolo, ktorí boli na vine tomu, čo sa dialo. Momentálne považujem za náročných ľudí skutočne tých, ktorí sú takým spôsobom manipulatívni, ale ktorí to nerobia možno ani vedomo. Že je to presne taký vzorec, ktorý ľudia majú, ktorého si ani nie sú vedomí. Že majú napríklad nejaké očakávania na mňa, ale nikdy ich nevyslovia, len mi potom vlastne dajú vedieť, ani nie priamo, ale skôr takými pohľadmi, takým krútením hlav, že som tieto nejaké ich očakávania nenaplnila. Takže to sú ľudia, ktorí cítim, že sa v ich prítomnosti necítim príjemne, nemôžem byť tou samou sebou, pretože neviem, z ktorej strany vlastne príde nejaká rana. Pretože viem, že aj keď sa niečo stane, čo napríklad ja vôbec nemusím prísť na to, že sa niečo deje, tak vlastne tí druhí ľudia mi to nepovedia. Že to budú v sebe tutlať a nechajú to prerásť do obrovských rozmerov až v nejakom momente, kým to na mňa nevybalia v nejakom úplne nestraženom momente a ja vlastne neviem, o čom ten človek hovorí. Takže pre mňa je to momentálne taký človek, ktorý je ťažko čitateľný, pretože je to niečo, z čoho som si ja už odvykla
z tejto formy komunikácie úplne vo svojom živote v tejto komunikácii byť. Napriek tomu, že ja som bola majstrom tejto veľmi nepriamej, skrytej agresie, tak momentálne mi to tak cudzie, že keď sa ocitnem ja na tej druhej strane, že niekto so mnou takto komunikuje alebo má nejaké očakávania, ktoré nikdy nevysloví, len mi potom dáva tak spätne najavo, že som ich nenaplnila, tak sa cítim veľmi z toho nepríjemne. A je to niečo, čo ma dokáže aj rozhodiť, napriek tomu, že mám už na to nástroje, viem, ako na to reagovať, tak aj tak ma to rozhodí, pretože to neočakávam. Vždy ma to prekvapí, keď niečo také sa v mojom okolí stane. Že tam tá neistota, také odpojenie od toho človeka, nie? A také rozhodí. A ja to tiež takto presne mám explorovať, títo manipulatívni ľudia. Ono sa to niekedy aj ťažko popisuje, že čo je to, čo oni povedali, lebo koľkokrát je za tým skôr, ako to povedali, v akom kontexte, že niekedy to človek nevie ani uchopiť, ani zopakovať, len odchádza s takým divným pocitom, že tu sa niečo deje. A vlastne netuší čo. Ale vlastne k čomu to vedie? Takto sa ľudia vyjadrujú preto, že sú vlastne aj odpojení sami od seba, že to nevedia vyjadriť inak. To je aj tým, ale robím to určite niekedy ešte aj ja, pri deťoch som si všimla, že som minulé dcere povedala aj tak, že nechceš sa ísť prezliecť. Lebo som vedela, že niečo sa so mnou deje, niečo mi na to tam vadí, ale nechcem, aby si to narušilo nejaké sebavedomie. A jak je to povedať a v zhone, tak proste len poviem takú nejakú poznámku, kto vie, jak ju berie. Hej? Že tiež to môže brať, že čo som taká nepríjemná. To je iba maličkosť. Aj mne sa to veľa stalo, niekto tak povedal, koho nechcem menovať tiež, tak vlastne sa išlo o to, že niečo ten človek očakával, že sa urobí a vlastne boli sme v rozhovore dvaja a teraz by len tak bolo povedané, že no a trebalo to urobiť a nikto to neurobil. To je vlastne presne ten spôsob takej priamo nepriamej komunikácie, že a my sme očakávali, že to urobíš ty a nikto to neurobil. To sme vynaliezali, nie? Že miesto toho, že ste vedeli priamo vyjadrovať, tak vymýšľame všetky tieto. A teraz už, hej, našťastie ten vzorec, ktorom som ja takto žila celkom veľa rokov, tak zrazu, že aha, takže toto bola taká nepriama kritika, že som mala niečo urobiť, čo mi nedošlo, ale neurobila som, takže je to fascinujúce vrátiť sa aj takto v tom vzorci naspäť, z druhej strany ho zažiť. Hej, a ešte som chcela povedať k tým náročným ľuďom, že koľkokrát my im dávame aj tie diagnózy. Práve takí ľudia, čo už majú, či už si myslíme, že tú diagnózu majú, alebo ju reálne majú, aj napríklad narcistická porucha osobnosti. To si už momentálne myslíme skoro o každom druhom človeku, pretože znaky, ktoré tí ľudia robia, naozaj, alebo takto to poviem, je úplne bežné, čo vidím v našej spoločnosti, že ako sa vyjadrujeme, ako sa správame, je veľmi v súlade s tým, keď si človek pozrie diagnostiku, ako vyzerajú ľudia s narcistou poruchou osobnosti. Ale to ešte neznamená, že naozaj sú. Ale naozaj my sa nevieme vyjadrovať koľkokrát tak priamo a používame všelijaké tie manipulačné techniky, či už naozaj tú diagnózu máme alebo nie. Takže to, čo sa budeme dneska učiť, alebo čomu sa budeme dneska venovať, je vlastne používané aj na týchto najnáročnejších ľudí, či už tú diagnózu majú, alebo niekto, kto nemá, ale používa nejaké takéto techniky alebo stratégie menej šťastné. A tu chcem vlastne len zdôrazniť to, že Miška, ty nepopieraš existenciu ľudí, ktorí majú alebo sú na tom narcistickom spektre, majú tú narcistickú poruchu osobnosti, ale to, čo vlastne ty hovoríš, je, že veľmi často aj ľudia, ktorí majú vlastne len veľmi toxický spôsob komunikácie priamo do tohto spektra, sú často hádzaní, pretože nevieme, že to ide aj inak. Takže len pre tých z vás, ktorí práve teraz počúvate a možno cítite, že to vás vyvolalo nejaký vnútorný odpor, tak vlastne nie je to tak, že by sme hovorili to, že nie, takíto ľudia vôbec neexistujú, ale veľmi často sú títo ľudia hádzaní do jedného vreca spolu so všetkými ostatnými, ktorí len nevedia komunikovať. A to je to, čo my veľmi radi všetkých takýchto ľudí, ktorí majú záujem, aj naučíme. Dobre, ale poďme späť teda k téme. Chcela si ešte niečo dodať? Že koľkokrát ani my nevieme inak komunikovať, lebo keď sme boli obklopení takýmito ľuďmi, tak automaticky nasávame tie vzorce, ktoré sme počúvali. To už ale neznamená, že už aj my takými sme, len už sme mohli nasať práve tie techniky. Dobre, tak poďme sa pozrieť na to, ako komunikovať, respektíve nekomunikovať s ľuďmi, ktorých považujeme za náročných. Ako sme spomnuli s Miškou,
to, čo považujeme za náročného človeka, máme každý trošku inak definované, takže určite si definuj toho tvojho náročného človeka, nájdi tú tvoju vlastnú definíciu. A na to, čo nerobiť, si veľmi radi požičiavame takový malý akroným, ktorý sme nevymysleli my, ale je to vlastne spôsob komunikácie, ktorý hovorí o tom, čo nemáš robiť. A ten akroným znie Don't go deep. A to deep v angličtine znamená, je to akroným týchto slov. Je to don't defend, don't engage, don't explain a don't personalize. Takže neobhajuj sa, nezapájaj sa do hádok, nevysvetľuj a neber si veci osobne. Miška, chceš to trošku rozviesť, čo presne to znamená? Už aj to don't go deep znamená nechod do väčšej hĺbky, pretože často máme ten zlozvyk, že niekto na nás zaútočí, niečo povie, čo nás zranilo, či už vedomo alebo nie, ale proste niečo sa nás dotklo a hneď sa začneme obhajovať. Napríklad niekto povie, ty si taký neschopný, vždycky všetko pokazíš. A my sa chytíme toho jedného slovička. To nie je pravda, vtedy a vtedy som to urobila správne, alebo pozri sa na seba, klameš a tak ďalej. Hej? A ako keby defend, obhajujeme sa, no lenže to vedie k tomu, že ten človek sa len toho chytí znova a zase nájde nejaký iný útok. A takto sa začneme cykliť. Ďalší, ten akroným je E, akože engage. Nezapájaj sa do hádok, nereaguj nejak emocionálne, nezapájaj sa do eskalácie konfliktu, proste skúsa radšej tomu vyhnúť, keď sa dá. Proste neprilievaj ten olej do ohňa, ako sa povie. Neviem, ako by to mohlo v praxi znamenať, že keď niekto povie, vieš čo, ty si ten najhorší človek, ako ho poznám, hej. A my začneme, čo, ako sa môžeš takto o mne vyjadrovať? A už pridávame, hej, ten olej do ohňa. Ďalší ten akronym je E, explain, nevysvetľuj sa. To znamená detailné vysvetľovanie, lebo to aj tak väčšinou človek použije proti tebe. Zase sa tam niečo chytí. Takže vravím, nejdeme do tej väčšej hĺbky, aby sa tam človek niečo nechytil a nezačal útočiť ďalej a len sa vlastne ten konflikt násobí. No, ale tieto techniky už väčšina ľudí aj treba spozná, už keď sa tomu aj venuje, tak už sa aj učia, hej, sa naučia. A potom je tam to Pčko, ktoré ja považujem za úplne najdôležitejšie. Neber veci osobne, pretože to sa ťažko povie, ako má znieť, keď neberieš veci osobne. Lebo my vás aj môžeme aj naučiť presne, ako to znie, keď človek niečo neberie osobne. Ale keď to raz vnútri osobne berie, tak je to úplne jedno, čo povie, pretože ten náš postoj je silnejší ako naše slova. Takže vlastne aj my na našich všetkých tréningoch vždy dávame veľký dôraz na to, aby to, čo si myslíme vnútri, bolo v súlade s tým, čo hovoríme. Z toho, ako postoja to ide, aby bolo v súlade, aby to naozaj malo ten efekt. Pretože pre ľudí, ktorí majú vyslovene, nechcem, aby to znelo, že tam je za tým zlý zámer, pretože za tým je v podstate ako keby to je tiež len nejaká stratégia na naplnenie nejakej potreby, napríklad potreby nejakej istoty alebo hodnoty, alebo bezpečia kľudu, je, že dám niekoho dole, že sa priživím ako keby na jeho emóciách, že a budem sa cítiť ja lepšie, že keď sa ja cítim zle, tak aj iný sa bude cítiť zle, tak aspoň sa necítim osamelo. Tak je to taká nešťastná tá stratégia, ako si nejak zlepšiť ten svoj pocit. Alebo neviem, veľa iných vecí za tým môže byť. Takže keď toto niekto urobí a my vlastne prejavíme tú emóciu, a to aj môžeme sa tváriť, že sme ju neprejavili, že nereagujeme, ale vnútri ten človek vidí, že to s nami niečo pohlo, tak v tom bude pokračovať. To proste on potom pôjde, pretože keď to aj vyslovene potrebuje, tak to ďalej bude robiť. Takže tým chcem aj povedať, že vlastne všetci ľudia, ktorí sme obklopení takýmito náročnými ľuďmi, ktorí do nás stále pichajú, je to najkrajšia, najlepšia príležitosť, ako vlastne práve robiť na tomto jednom bode P, nebrať si veci osobne, vedieť sa naučiť ísť viacej do tej seba istoty, seba dôvery, seba vedomia, bez toho, aby sme len útočili na iných, alebo útočili na seba, alebo sa skrývali, alebo ohovárali toho človeka. Ale naozaj vlastne vytvoriť si tú pevnosť vnútri, alebo takú, ale nie takú tvrdú pevnosť, skôr takú istotu, takéto centrovanie vnútri. Takže práve tento bod, neber si veci osobne, mi býva práve podľa mňa najdôležitejší. Mm-hmm. A to ako Miška už začala aj hovoriť a spomínať to, čo začať robiť miesto toho, pretože je ľahké vlastne povedať,
neber si veci osobne, alebo nevysvetľuj, neobhajuj sa, neospravedlňuj sa. Ale keď si v tejto situácii, keď stojíš tam pred tým človekom, ktorý práve si do teba slovne, tak povediac, kopol, tak jediné, keď myslíš na to, čo nemáš robiť, tak jediné, čo začneš robiť, je presne to, čo nemáš. Takže je pre nás veľmi dôležité spovedúť aj to, že tento model je síce fajn, ale neučí nás čo miesto toho. A my sme si s Miškou pre teba pripravili takých 5 krokov, ktoré ti pomôžu komunikovať s náročnými ľuďmi. A ten prvý krok je, že sa naučíš pohotovo reagovať práve na slovné útoky, na nekonštruktívnu kritiku, na urážky. A to je to, čo my budeme učiť v rámci dvojdňového tréningu Slova ako štít už 4. a 5. októbra v Bratislave. Je to tréning Aikido nenásilnej komunikácie, to, čo je vlastne Aikido, si sa mohla dozvedieť v predchádzajúcej časti podcastu. Je to technika, ktorá umožňuje tú silu útoku tej druhej osoby pretransformovať a ju zmeniť tak, aby neublížila tebe a zároveň ale aby neublížila ani tej druhej osoby. Tento tréning je pre teba vhodný práve vtedy, keď si aj ty často terčom takýchto slovných útokov, narážok, urážok alebo nekonštruktívnej kritiky a doteraz si možno tiež upadala do toho zamrznutia, tej paralýzy, do toho takého privoblého úsmevu, ktorý som ja zvykla mať na sebe. Alebo naopak, keď si rovno prešla do protiútoku, čo sa malo následne nejaké následky. Buď sa tá situácia extrémne vyeskalovala, viedlo to k problémom buď v pracovnej oblasti, alebo v tvojom vzťahu, či už s tvojimi deťmi, partnerom, partnerkou a tak ďalej. Takže je tento tréning pre teba, pokiaľ chceš mať s ľuďmi dobré vzťahy a preto ťa každá taká vidina konfliktu paralizuje, alebo naopak, zaútočíš naspäť a potom vlastne to ľutuješ, pretože má to nejaké negatívne následky. Na tomto tréningu Slova ako štít budeme prakticky trénovať, pretože nemôžeš sa naučiť pohotovo reagovať v náročných situáciách, keď sa o tom budeme len rozprávať, polemizovať a budeme si myslieť na to, ako tá reakcia má byť. To, čo budeme počas týchto 2 dní tréningu robiť, je prakticky precvičovať, tak aby sa ti tie pohotové reakcie stali tvojou súčasťou, aby si v stotine sekundy mal alebo mala prístup k reakciám, ktoré sú v súlade s tvojimi hodnotami a zároveň, ktoré sú natoľko účinné, že tú druhú stranu odzbroja. Naučíš sa teda s nami na tomto tréningu Aikido nenásilnej komunikácie techniky pohotovej reakcie, naučíš sa otočiť útok na konštruktívny rozhovor. Naučíš sa, ako máš reagovať bez toho, aby si pôsobil alebo pôsobila agresívne, ale ani submisívne. Získaš také nastavenie, ten postoj, o ktorom Miška hovorila, takého pokojného bojovníka, ktorý má tú silu nie v tom protiútoku alebo v tom, že múdrejší ustúpi, ale ktorá má ten nadhľad a pokoj vnútorný, aj keď stojí pod paľbou nejakého slovného útoku. Čaká ťa teda praktický tréning na reálnych situáciách, tak aby si tieto techniky mohol zobrať alebo mohla zobrať do svojho života, či už do tvojej rodiny, alebo do pracovného prostredia, alebo s kamarátmi, s priateľmi a tak ďalej. Naučiť sa jednoducho na týchto tréningov premeniť konflikt na porozumenie a zvládať aj náročné rozhovory s ľahkosťou a nadhľadom. Všetky informácie o tréningu Slova ako štít nájdeš na linku, ktorý prelinkujem do popisu tohto videa alebo tejto časti podcastu. Tento tréning sa uskutoční v malej skupinke, tak aby sme mohli my dve vám ponúknuť čo najväčšiu podporu. Preto sú naše tréningy vždy obmedzené, čo sa týka kapacity. Počet účastníkov tohto tréningu je obmedzený na 16. A pokiaľ by si mal alebo mala nejakú otázku ohľadne tohto tréningu, ktorú sme ešte v tejto časti podcastu alebo v minulej časti nezodpovedali, tak nám určite napíš. Veľmi radi ju s Miškou zodpovieme aj dodatočne. To bol teda prvý bod, čo môžeš aj ty urobiť, keď sa chceš naučiť komunikovať s náročnými ľuďmi. Ten prvý bod bol: nauč sa pohotovo reagovať na slovné útoky, na nekonštruktívnu kritiku, na urážky. Napríklad v tréningu Aikido nenásilnej komunikácie Slova ako štít 4. až 5. októbra v Bratislave. Ten druhý bod je: nauč sa vycentrovať. Ale čo máme tým na mysli? Keď si predstavíte napríklad hociaké bojové umenie, či už aikido alebo nejaké iné,
tak tam nie je len o tie hmaty, čo tam ľudia robia, či už nejakými palicami, rukami alebo čím, ale o tom, z čoho to vychádza, akej pevnosti všetko, ako si oni udržujú treba odstup od toho druhého, aby mali čo najviac prístup k všetkým zručnostiam, ktoré majú. A vlastne ide o to sa vedieť do toho aj vrátiť, pretože to, že nás niečo vyhodí z konceptu, to, že niekto nás z tej našej rovnováhy, z toho nášho stredu vyhodí, to je vlastne skoro isté, že sa dostaneme do situácie, kedy ten útok nečakáme. Tak ako v bojovom umení, proste niekedy ten útok príde nečakane, tak aj v reálnom živote. Niekedy nás to vlastne úplne prekvapí, vyhodí nás to z konceptu a to, čo vlastne ty sa môžeš naučiť, je vedieť, ako sa vrátiť. Že neostať byť vyhodená z toho stredu, ale vedieť poznať techniky, práve ako sú v tom bojovom umení, ako znovu nadobudnú tú pozíciu, ako sa vrátiť do svojho stredu, ako sa vycentrovať, ako sa znovu navrátiť sám sebe alebo sama sebe, tú vnútornú silu, z ktorej následne ten rozhovor môžeme viesť. Neostať vlastne v tej paralýze, v tom vycentrovaní. Vôbec si byť toho vedomá, napríklad dneska ráno už som počula nejakú poznámku, na ktorú by som normálne už mala chuť veľmi reagovať emocionálne alebo výbušne a vedela som, OK, niečo sa ma tam dotklo a viem si, ale teraz je vo mne také napätie, že mám vlastne málo tých zdrojov na to, aby som bola v takomto nadhľade a v kľude, aby som deskalovala tú konfrontáciu, ako keby, aby som tú konfrontáciu vlastne premenila na konverzáciu, čo je vlastne v podstate celý cieľ verbálneho aikida, že tá konfrontácia, chceme vytvoriť priestor, kde už vieme sa o niečom konštruktívne porozprávať. Takže ja na to, aby som sa išla vycentrovať, obnoviť sily, som povedala niečo, alebo som vytvorila podmienky na to, aby som ja mohla sa vzdialiť, premyslieť si to, rozdýchať si to a potom sa k tomu vrátiť. Lebo už som vedela, že kebyže vtedy hneď reagujem, impulzívne, reaktívne, tak by bol oheň na streche a vlastne by som zničila toľko vecí úplne zbytočne. Len preto, že ten útok, ktorý prišiel, by sa stretol s môjim rozhodením, takže by prišiel ďalší protiútok, útok a by bola vojna v podstate. Takže aj tá schopnosť vedieť rozoznať, kedy z toho konceptu vyhodení sme, tam do toho patrí a potom vlastne tie techniky na to, ako sa do toho stredu vrátiť, aj to sa budeme učiť na aikide nenáslednej komunikácie, slova ako štít. Ten tretí krok je zmeň obraz nepriateľa. Veľmi často ten človek, hlavne keď sa tieto útoky opakujú, keď už vieme, že tento človek je ten náročný človek, tak veľmi často my máme túto tendenciu urobiť si o tomto človeku taký obraz nepriateľa, ktorý následne v svojej hlave máme tendenciu živiť. Vlastne radi si ho vytvárame ako ten, ktorý je vlastne zdrojom všetkého toho nešťastia. A keby len on, keby jeho nebolo, toho človeka, tak náš svet by bol o toľko jednoduchší. A my máme práve tendenciu vlastne na toho človeka projektovať všetko to negatívne. Vlastne živiť aktívne ten obraz nepriateľa, ktorý v ňom máme. A to, čo vlastne ti chceme pripomenúť v tomto bode je, že nie všetci ľudia, tak ako sme to spomínali, mali túto šancu, tak ako ju máš napríklad ty tým, že počúvaš tento podcast alebo že absolvuješ tréningy komunikácie, naučiť sa komunikovať efektívne, konštruktívne, spájajúco. Veľa ľudí, tak ako aj Miška spomínala, žili v rodinách, kde ten spôsob komunikácie bol veľmi, veľmi neefektívny, nespájajúci, nerešpektujúci. A to je vlastne taký defaultný spôsob komunikácie, ktorý si ľudia berú do svojho života. Vlastne my ako lektorky, alebo možno aj ty tým, že počúvaš tento podcast, máš túžbu, aby sa ľudia rozprávali medzi sebou nejakým spôsobom. Ale ľudia, ktorí vlastne tento spôsob nikdy nezažili a nevedia, že existuje, tak vlastne oni používajú stále ten spôsob komunikácie, ktorý si nesú zo svojho detstva a nevedia, že je na ňom niečo nesprávne. A veľa ľudí žije v tomto presvedčení, že ľudia dosiahnu zmenu práve vtedy, keď ich zosmiešníš, keď ich urazíš, keď ich zahambíš, tak vtedy budú dostatočne motivovaní k tomu, aby zmenili svoje správanie, aby urobili to, čo ten druhý človek chce, aby vyplnili jeho prosbu. A veľa ľudí si práve neuvedomuje to, že pravý opak je pravdou, že ľudia radi prispejú k naplneniu potrieb iných ľudí. Práve keď sa k tomu necítia byť donútení, keď cítia pocit bezpečia, keď sú s tou druhou osobou, keď cítia spojenie. A práve preto, že sme to nikdy nezažili, alebo veľa ľudí to nikdy nezažilo, nikdy sa nenaučilo, že to ide aj inak, je to spôsob komunikácie, ktorý jednoducho používajú stále.
To znamená, že aj keď niekto máš dojem, že neustále útočí, že určite proti tebe niečo má, že je to nejaký človek, ktorom si živíš tento obraz nepriateľa, možno je to riešenie veľmi jednoduché a to je jednoducho to, že ten človek nemá nič proti tebe, len to inak sa nikdy nenaučila alebo nikdy nenaučila. Nenásilnej komunikácii vychádzame z toho, že vlastne všetci ľudia, čo robia, tak to sú len nejaké stratégie na naplňanie potrieb. Ale niekedy tie stratégie, ktoré si naučíme, nám prídu tie najlepšie na to, ako si tie potreby naučíme a nevieme, aké sú iné. A dokonca aj to, že máme obraz nepriateľa o niekom, je naučená stratégia, že keď ja uvidím, že vinník je jednoznačne ten druhý a on je ten zlý, tak to vo mne zbudí agresiu, hnev, čo je vždycky príjemnejšie pre veľa ľudí, ako cítiť bolesť, smútok. Takže vlastne bezmoc. Takže tiež sme vlastne niekde naučení vidieť toho protivníka ako niečo, čo musíme zničiť. A napríklad ja v partnerskej komunikácii to ukazujem, že skúste si predstaviť, že keď aj s partnerom máte nejaký problém, na tom partnerovi sa to ľahšie ukazuje, že nie ste vy proti sebe a ten druhý je ten problém a kto koho zničí, že jeden musí zničiť druhého, aby vyhral. Ale predstavte si, že sedíte vedľa seba na gauči a ten problém je pred vami. A aj v tom aikide sa vlastne vníma ten nie ako útočník, ale ako keby partner. A to neznamená, že my tým pádom máme menšiu silu. Práve naopak, veď si to predstavte s tým partnerom, keď zrazu ho nebudete vnímať, že on za všetko môže, ale je vedľa vás a pred vami nejaký problém, napríklad to, ako máte rozdelené úlohy v domácnosti. A nie je to tým, že lebo partner je lenivý a veľa pracuje a nič nerobí a všetko je na vás a tak ďalej a len sa dohadujete kto z koho. Ale sme, OK, tak ako to máme rozdelené teraz, nefunguje. Toto je ten problém pred nami. Poďme sa spolu na ňo pozrieť a idete už z úplne iného uhla, máte úplne iné možnosti, ako dojsť nejakému riešeniu. Takže toto je tiež vlastne niečo, že budeme sa pozerať na človeka inak. A to vďaka tomu my získame oveľa viacej možností, ako mať vplyv jeden na druhého. Znamená to teda, že si môže každý skákať mi po hlave a ja budem takto ospravedlňovať ich správanie, že vlastne on to inak nevie. Hej, tak to ľudia väčšinou vnímajú, že ako nám pochopenie súci, to už znamená, že mu vlastne prichádzame o tú svoju moc a silu a že už teraz on má na nás vplyv. A nevedia si vlastne predstaviť, ako to je, že ja budem pevne spojená so svojimi potrebami, budem vnímať potreby toho druhého a budem vedieť nájsť nejaké riešenie. Alebo ako bude... dokážem niekoho vypočuť a pritom viem ho aj zastaviť a povedať svoje, že OK, ale ja to vnímam inak. Alebo povedz mi viac. Alebo teraz o tom nechcem baviť. Toto si ľudia väčšinou asi nevedia predstaviť, aké to je aj. A to neznamená, že to zastavovanie hraníc nie je dôležité. Je to tiež jedna z častí aikida. Ale veľmi často my tou tvrdosťou to, čo robíme, je, že živíme ten obraz nepriateľa a vlastne to vzniká taký začarovaný kruh, kedy sme stále tvrdší a tvrdší a človek ešte viac alebo ešte menej spolupracuje a my vlastne ešte pritvrdzujeme, ešte viac živíme ten obraz nepriateľa a nikam to nevedie. Takže pokiaľ si aj ty v tom začarovanom kruhu, tak to pevnejšie nastavovanie hraníc v tomto momente nie je riešenie. Riešenie je kombinácia efektívnej hranice, ktorú vyjadríš vďaka komunikácie a tvojho postoja. To je to, čo urobí skutočne dlhodobý rozdiel. OK, štvrtý krok o tom, ako komunikovať s náročnými ľuďmi je nájde skutočný problém. A Miška už tento bod tiež načrtla, pretože v nenásilnej komunikácii vychádzame z toho, že všetko, čo človek robí, je vyjadrením nejakej nenaplnenej potreby. Veľmi často sú to veľmi tragické spôsoby vyjadrenia nenaplnených potrieb, napríklad výčitka, urážka, kritika nekonštruktívna. Ale aj za takýmito vyjadreniami je vždy nejaký problém. A v momente, teda nejaká potreba, a v momente, keď my zostávame na povrchu a budeme riešiť len tú výčitku, len tú kritiku, ten objekt tej výčitky, kritiky alebo útoku, tak sa nikdy nedostaneme pod povrch toho skutočného problému. A znovu, to neznamená, že ľudia s tebou môžu rozprávať tak, ako oni chcú, aj spôsobom, ktorý tebe nie je príjemný. Je to o tom, ako vyjadriť to, ako chceš, aby s tebou ľudia rozprávali a zároveň máš vôbec túto schopnosť pozrieť sa pod výčitku, pod kritiku, pod urážku a zistiť, čo ten človek potrebuje.
Pretože práve v tejto kombinácii je tá sila. To je to aikido, o ktorom hovoríme. Zastaviť útok a zároveň neublížiť tej druhej osobe. Zostať pri sebe, preniesť tú silu toho útoku, tak aby ťa netrafila a vyjadriť to, čo ako chceš. Takže ten 4. bod je, nájde skutočný problém. To je to, čo učíme aj na našich kurzoch nenásilnej komunikácie. Ako nájsť potrebu za tragickým vyjadrením druhého človeka. Možno dám nejaký príklad. Predstavte si, že príde partner doma a to už jedno, akým spôsobom tam povie, tam nejaká vyčitka, že no a kde je večera? A vy začnete, no jakže kde? To mám ja robiť? Však ja som urobila toto, ja som bola nakupovať, vybaviť, u lekára a tak ďalej, však nebol čas. A že, no, ale suseda to zvláda, tak si zariaď čas trošku lepšie ty, aby si to zvládala aj ty. A bežná reakcia môže byť, aha, a tak mám ťa ja porovnávať so susedom, alebo OK, nemôžeš ma porovnávať, pretože ma to má ľahšie, lebo je chodia pomáhať starí rodičia a tak ďalej. A zamotáme sa do toho. To je väčšinou tá klasická reakcia. Ale keď sme na povrchu. Komunikácie hľadať, že dobre, čo je vlastne za tým schované, tak príde. Teda partner povie, že kde je tá večera a my teraz ideme zistiť, či sa za touto otázkou skrýva napríklad to, že naozaj hladný, alebo len potrebuje takú pozornosť alebo nejaké uistenie. Lebo koľkokrát to môže byť to, že on prišiel z nejakého ťažkého dňa v práci a chce mať istotu, že doma ho čaká treba nejaká predvídateľnosť, stabilita alebo taká nejaká pohoda, kľud a tu si hneď spájal s tým, že keby tá večera tam na stole bola, tak akože by si tak už našiel to bezpečie a uistenie a tú pohodu. Alebo to môže byť naozaj iba, že je hlad a vtedy to riešime nejak inak. Ale keď napríklad zistíme, že tam potrebuje len to uistenie, tak tá partnerka nemusí zvariť večeru, pretože mu možno vôbec nešlo o to a kľudne si môže niečo objednať, môže objednať pizzu, ale vlastne chce len mať uistenie a pohodu. A tomu tá partnerka môže vytvoriť, keď chce, nejak inak. A potom do budúcna mu môže povedať, že počuj, ale keď si mimo prišiel, tak to pre mňa je to tiež nepríjemné. Čo keby si mi na budúce povedal, že mal som ťažký deň, potrebujem trošku asi len objatie a uistenie, že to bude v poriadku. Alebo že potreboval by som trošku väčšej pozornosti a chcel by som, aby si ma viacej vypočula. Ale to môžeme povedať až tak neskôr, že akože aj učiť iných ľudí potom, že by sa mohli vyjadrovať inak. Ale samozrejme nie tak, že to bude znieť ako poučovanie. Ale tu vlastne som chcela len povedať, že ten 4. bod bol začať vnímať ten skutočný problém pod povrchom, čo je v podstate tá nenasilná komunikácia sa niekedy nazýva, že tréning zamerania pozornosti. Od toho, čo je s kým zle, na to, čo kto vlastne potrebuje. Mm-hmm. Ja, jak som ťa tak počúvala, tak rozmýšľam nad tým, že ako prispievame k tým rodovým stereotypom v tomto podcaste. Na budúci by sme možno, že mohli vytvoriť príklad, že príde Miška z práce a môžu nečakať s večerou a Miška povie, kde je tá večera? A on povie, že no ale veď toľko detí, koľko práce okolo nich, čo ty s večerou? To je pravda. Pritom u nás napríklad cez víkend varí iba muž. A vôbec sa tak nespomínam, áno, a potom ľudia môžu mať pocit, že len kvôli tomu. Že si žienka domáca, ktorá... Starám sa väčšinou o deti ja, že tým pádom asi aj fakt varím iba ja. Ale nie, práve to bolo to, že keď človek začne zisťovať, kto má aké potreby a dary, tak už nie je v tých stereotypoch, čo by kto mal robiť, jak by to malo byť správne a hádky potom nie sú o tom, že no, ale malo by to byť 50/50, každý druhý deň bude variť niekto iný večeru, ale je to vlastne, že OK, ja som v pohode s varením tých rýchlych jedál, partner môže byť v pohode s varením dlhších jedál, cez víkendy, takých tých naozajstných, takých poriadnych a každý robí to, čo mu ide najlepšie. Hej. Ako to bude, keď budeš v októbri v Aikide, na tréningu? Kto bude s deťmi a variť a upratovať a starať sa? To bude robiť môj partner, on to dokáže naozaj fantasticky. Musím povedať, že napriek tomu, že vlastne väčšinou to robím ja, tak keďže veľa pracuje, tak takto, keď som na tréningoch, tak on to dokáže zvládnuť majstrovsky. OK, dobre, tak si opravila teraz svoj imidž. Aj sme trošku sme znížili to moje vnútorné napätie z toho rodového stereotypu, ktoré sme tu prezentovali. Ale niekedy mám problém rýchlo, aby ma napadol nejaký príklad, ktorý chcela som ho použiť, pretože cez tie príklady mám dojem, že sa človek naučí.
Nemôžem povedať, že najviac. Najviac sa naučíte, keď donesiete svoj vlastný problém a začnete ho riešiť a trénovať a zažijete na vlastnom tele to, že aha, je to úplne inak. Priamo na tom tréningu. No. Tisíckrát počuť, ale to treba zažiť. Ale aspoň trošku cez tieto príbehy som vám to snažila priblížiť. Ale ma mrzí, že teraz som vybrala taký stereotyp. Ale podľa mňa je to v nás veľmi hlboko zažité, lebo tie role, tá výmena roli, alebo to, že sa tie role rozširujú a nie sú tak ohraničené, je to vlastne tak hlboko v nás. Ja som v tom jednoznačne vyrastala veľmi silno. To znamená, že ja to tiež, vlastne mi to napadne len vtedy, keď sa na to sústredím, a tiež žijem v tom sama. Vlastne sama to musím vedome meniť, aby som z týchto vzorcov, ktoré sú tak hlboko vo mne, vystúpila. Možno som aj vedomo bola vedená, že som si tak predstavila našu klientelu a veľakrát sú to ženy, ktoré chcú nájsť ten svoj hlas. Chcú sa vedieť vyjadriť, zároveň v nich je tá jemnosť, krehkosť, túžba po harmónii, nekonfliktnosť, takže to nechcú robiť spôsobom, ktorý videli a nevedia ako inak. Že nechcú sa už potláčať v seba, ale chcú sa vidieť vyjadriť. Takže presne som si predstavila, že príde partner alebo niekto, aj z rodiny, to nemusí byť partner, a má na nich nejaké nároky, ktoré by si mali urobiť. A my máme veľmi často na Slovensku pri ženách, veľmi často to je práve ten people pleasing. Takže hneď to idú variť večeru, alebo hneď idú bojovať s tým druhým človekom a nevedia tú tretiu cestu. Že pozrieť sa na to, že ja nemusím hneď robiť, čo mi druhý povie. Môžem sa naučiť povedať nie, môžem vedieť vnímať tú potrebu za tým, spojiť to s tými potrebami a schopnosťami, čo zrovna mám a nájsť a urobiť rozhodnutie, vedomé rozhodnutie, nie, že to urobím, lebo by som mala, ale rozhodnem sa, ja tu vidím, že človek, na ktorom mi záleží, teraz najviac potrebuje toto a ja mám tú kapacitu, tak mu idem prispieť. Mám tú voľbu v tom momente sa spýtať, mám kapacitu, chcem prispieť na plnenie tejto potreby, alebo naopak, teraz cítim, že ja som v nedostatku a keby som začala vyplňovať jeho potrebu, tak by som išla na úkor svojich vlastných a to nechcem. Hej. Takže ja vám teraz dám, že sme v tomto podcaste vlastne viacero aspektov nenásilnej komunikácie tu zahrnuli. A ja by som o tom vedela veľmi veľa rozprávať, pretože mne to príde úplne nádherné a fascinujúce, že niečo, čo sa javí iba ako komunikačný model, je niečo tak hlboké, ako až taký návod, jak sa tomu aj hovorí, že to je reč života. Návod na to, ako žiť v súlade so sebou aj s druhými. Žiť vo svojej plnosti a zároveň aj s ostatnými. Bez toho, aby tam bolo a mala by som a musím a nič mi nezostáva. Tak sa a kto z koho a buď alebo presne. Kto je ten dobrý a kto je ten zlý. A zrazu to, že sa dať žiť, že všetci máme len svoje potreby, nemusíme sa za ne nejak hanbiť alebo cítiť sa zle, keď vôbec tie potreby máme. A ako ich vlastne si naplňať bez toho, aby sme robili nátlak na iných, ako mať vplyv na iných, aby sme si vedeli navzájom pomáhať naplňať tie potreby a zrazu vznikne úplne iné vnímanie sveta, kde človek má dojem, že začína konečne žiť naplno. Takže už aj, že to nie je len to vonkajšie, čo rozprávame, ale ak vnútorne začneme rozmýšľať a vnímať svet. Presne tak. OK, posledný bod, posledný krok o tom, ako máš komunikovať s náročnými ľuďmi je: nehľadaj, kto za to môže, ale čo kto môže urobiť. A to už tiež Miška už v tomto podcaste spomenula, že my veľmi často sa začneme obhajovať, začneme vysvetľovať, tak ako to spomenula Miška, že prečo vlastne nie je navarená večera, alebo kto za to môže, či to mal robiť on, alebo si to mala robiť ty, alebo naopak, či to mala robiť ona, alebo si to mal robiť ty. Ale vlastne to, čo hovorí tento 5. bod, je, že nehľadaj viníka. My veľmi často toľko energie spotrebovávame na to, aby sme prišli na to, kto môže za to, že táto situácia vôbec nastala. A to, čo ťa pozývame robiť miesto toho, je pozri sa na to, ako môžete spolu tento problém vyriešiť, tak ako to Miška spomenula. Pozri sa na to, ako keby bol ten problém mimo vás a vy, ako tí dvaja, ho môžete zmeniť, môžete ho vyriešiť, môžete ho posunúť, môžete začať na ňom pracovať. To znamená, že v tomto bode získaš silu už len tým uvedomením, že nejde o to, kto je vinník, kto za to môže, kto čo spôsobil, ale to, čo máte robiť, je pozrieť sa, kto z vás čo môže urobiť, aby tento problém bol vyriešený. Tých 5 bodov, aby sme ti ich zopakovali, je 5 krokov, ako komunikovať s náročnými ľuďmi. Je prvý krok: nauč sa pohotové reakcie, nauč sa reagovať v
keď si pod paľbou útokom, výčitiek, nekonštruktívnej kritiky, urážok, nauč sa pohotové reakcie, pretože je to niečo, čo sa skutočne môžeš naučiť. Vlastne výhovorky typu, ale ja som to nikdy nevedela, ja som to bola vždy tá, ktorá skončila v paralýze, alebo ten, ktorý išiel do protiútoku, alebo naopak. Vlastne sú len výhovorkami, pretože aj na tieto pohotové reakcie sa dajú naučiť. Je to schopnosť, ktorú si môžeš natrénovať a to je to, čo my učíme na tréningoch. Druhý krok, nauč sa vycentrovať. Aj keď ťa niečo vyhodí z konceptu, aj keď ťa niečo dostane zo svojho stredu, nauč sa techniky, ako sa do neho vrátiť a získať späť silu v tom rozhovore, v tom náročnom rozhovore s tým náročným človekom. Tretí bod je zmeň obraz nepriateľa. Prestaň živiť tento obraz nepriateľa o tom druhom a myslieť si, že keby toho druhého nebolo, problém by zmizol. Problém by sa objavil niekde inde, pretože v náročných ľudí a náročné situácie budeš stretávať celý svoj život. Ide o to naučiť sa, ako ich môžeš riešiť, ako sa v nich môžeš správať, ako na ne reagovať. Štvrtý krok je, nájdi skutočný problém. Pozri sa pod vyjadrenie a pod tým tragickým vyjadrením vlastne nenaplnených potrieb nájdi tú skutočnú potrebu, pretože to je ten problém, ktorý môžete začať riešiť. A posledný bod je, nehľadaj, kto za to môže, ale to, čo kto môže z vás urobiť. Miesto toho, aby ste sústredili svoju energiu na to, aby ste našli vinníka, tak hľadajte spolu riešenie. Takže naše pozvanie pre teba, pre tých z vás, ktorí ste možno aj doteraz mali túto predstavu o tom, že nenásilná komunikácia je objími svojho nepriateľa. Že keď na teba niekto útočí, tak ty máš vlastne ponúknuť ďalšiu útočnú plochu a nechať toho druhého človeka, nech sa na tebe vyriadi. Že máš sa usmievať a pozerať pekne na toho druhého človeka, ktorý práve na tebe si skustne. Tak toto je vlastne veľmi nešťastná predstava nenásilnej komunikácie, pretože toto zďaleka nenásilná komunikácia nie je. To aikido je niečo, čo je pre mňa takým úplne úžasným spôsobom vyjadrenia toho, ako nenásilná komunikácia na tieto slovné útoky reaguje. Nenechá na seba dopadnúť ranu. Aj keď nejaká rana môže prísť nenazdania, tak to, čo ťa nenásilná komunikácia naučí, je práve naspäť sa vycentrovať, získať tú silu v tej tvojej reakcii, ktorá tú druhú stranu vlastne eliminuje, ale zároveň neublíži. Takže to je to, čo ťa naučíme aj v aikide nenásilnej komunikácie na tréningu slova ako štít. Pozývame ťa postaviť sa s nami do svojej sily, pretože to je to, čo sa budeme učiť. Presne tak, takže každý, kto sa chce postaviť do svojich síly, chce to urobiť v kruhu ostatných, aby sme sa učili aj navzájom od seba, naozaj si to natrénovať, tak sa prihláste, veľmi radi vás tam uvidíme. Budeme sa na vás tešiť a my sa znovu uvidíme, Miška, budúci týždeň. Ahojte.